No, myslím, že to už by aj stačilo. Nie, nie, ešte potrebujem niečo dezinfekčné. Dobre, na pokožku niečo také šetrné. To má byť na rany? Viete, potrebujem zo seba dostať tú kontaminovanú vodu. Prosím ťa, keby si mala byť vyhádzaná, tak už si rozumieš. Jak vyhádza to, akože budem vyhádzaná? Som vyhádzaná? Prosím ťa, skontroluj ma, Klaudia, či niekde nemá... Pustíme, pustíme toho pána, veď nie. To ešte nadlho bude. To je v poriadku, ja sa nikam neponáhľam. Nie, viete čo, ona sa kúpala tu v jazere a že vraj sú tam nejaké baktérie. Tam sú. O, nie, to nám hovoria každý rok a všetci sa tam kúpeme, nikdy sa nikomu nič nestalo. Ale viete, na čo všetko, ja som alergická a pritom mám tak jemnú pokožku, viete, to je veľmi nebezpečné. Prepáčte, vy ste z Bratislavy však? Áno. Od 2. septembra na Jojke.